Ale mnohí to majú len z takého, že je to proste, ja dám si tú hrubú knihu do tej knižnice, nech ukážem, že naozaj čítam a takto. My sme to zažili u nás na žurnalistike, keď som ešte študoval, že mal tam raz prejav taký tiež, taký starší pán, neviem čo on bol, a tiež tak z takého, chcel tak nás urobiť dojem, tak akože takým veľkým, a Andrej sa chce predstaviť, tak hovorí: všeobecný kultúrny rozhľad patrí k základnej výbave novinára. A to nemám z vlastnej hlavy. To napísal Ernest Hemingway v knihe 1984. A my sme sa začali smiať, ale tak, aby sme ho neurčili. A on to zbadal a hovorí: tak súdiac z vášho úsmevu, myslím, že to musí byť veľmi veselá kniha. A nám bolo jasné, že... Že je to ten správny prednášač.